Dobré ránko, je nedeľa. Ja som práve dostal nápad, že spravím krátke video k jednej novinke, ktorú pre vás chystáme v Dovidopo od budúceho týždňa, od pondelka. Vymysleli sme, teda máme taký nápad, že vám ponúkneme raňajkové balíčky, ktorých zmyslom je ušetriť vám čas a rozhodovanie pri nakupovaní. Tie balíčky sú zložené z potravín, ktoré sa najčastejšie kupujú na raňajky u nás. Je tam na výber z 5 druhov balíčkov. Sú to 3 balíčky, ktoré sú slané, kde je šunka, mlieko, syr, vajcia a podobne. Rožky samozrejme a chlieb. Potom je tam jeden sladký balíček, kde je džem a makovky. A potom jeden balíček, tzv. Fit balíček, alebo taký športový balíček, kde sú ovsené vločky. Je tam tvároh, čia semienka, čiže nejaká kombinácia sacharidov a bielkovín. A celé toto štartuje budúci týždeň. Čo sa týka množstva, my budeme denne vyrábať iba zo pár balíčkov, čiže je pre nás lepšie, aby ste si ich objednali vopred, aspoň 24 hodín. A objednávky príjmame štandardne, telefonicky, osobne, cez WhatsApp alebo cez e-mail na e-mail objednávky@dovidopo.sk. No a behom budúceho týždňa sa povenujem samostatných príspevkoch každému balíčku, aby ste poznali konkrétne obsah každého jedného z nich. Čo je výhodou pri týchto balíčkoch, že ku každému z nich dostávate automaticky 2 jogurty zdarma. Ahojte a peknú nedeľu.